Pokoj vám, bratia a sestry. Zhruba pred mesiacom v súvise s povzbudením pre staršiu generáciu som sa zamýšľal nad témou, za čo máme byť aj v staršom veku vďační. A robil som tak na základe veršíka z Božieho slova, kde v liste Kolosenským 3.15 čítame: Pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach, veď k nemu ste aj vy boli povolaní ako jedno telo, a buďte za to vďační. Hovoriť aj v starobe o vďačnosti je veľmi dôležité a potrebné, pretože aj keby bola naša staroba naplnená všeličím ťažkým a bolestným, predsa len ju vždy môžeme vnímať ako taký čas Božej milosti, keď sa môžeme pripraviť na to najdôležitejšie, na stretnutie s Bohom. Starobou sme bližšie k večnosti. Keď som minule pripravoval svoje zamyslenie, tak som ho rozdelil do dvoch častí. Čo nás starších trápi a čo nás naopak teší, keď domov je na dohľad. A náš domov, náš trvalý domov, nie je tu v tejto časnosti. Ale ako hovorí apoštol Pavel v liste Filipským 3.20, naša otčina je v nebesiach. Odtiaľ očakávame aj spasiteľa, Pána Ježiša Krista. V prvej časti zamyslenia som sa viac venoval myšlienkam o tom, čo nás, starších, trápi, a dnes chcem upriamiť našu pozornosť na to druhé, čo nás, starších, naopak teší, keď domov je na dohľad. Tešiť nás môže veľmi veľa vecí. Môže to byť zaopatrenosť detí, alebo zaopatrenosť nás samých. Tešiť nás môže, keď deti žijú usporiadane, keď chodia s Pánom, keď máme spoločenstvo, v ktorom sa dobre cítime pri Božom slove, pri modlitbe, duchovnej piesni, keď to v tom našom spoločenstve dobre funguje. Veriace srdce vždy nájde množstvo dôkazov a dôvodov k radosti, aj ku vďačnosti naproti Pánu Bohu. Ale nadovšetko nás môže tešiť a prinášať do srdca pokoj to vedomie, že máme Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. Necítim sa ešte príliš starý, veď som ešte len 5 rokov na dôchodku, no môžem povedať, že pribúdaním rokov ako si viacej prežívam radosť a pokoj z poznania Krista a jeho spasiteľného diela. Vedel som to síce od svojej mladosti. Po celý svoj doterajší život v službe Bohu, cirkvi a ľuďom som to zvestoval a vyučoval. Ale teraz to spoznávam a prežívam ako si o mnoho hlbšie a bytostnejšie. V mladšom veku som sa ešte viac pozeral dopredu. Čo je predo mnou? Čo ešte treba vykonať? Naplánovať? No teraz sa skôr pozerám za seba, na prežitý život. A vidím, koľko vecí som v živote zanedbal, nedotiahol. Koľko toho som neurobil tak, ako bolo treba. Koľko som mohol urobiť a neurobil som. Či už v zbore, v rodine, pri deťoch. Dnes vidím, čo všetkom som zlyhal, pochybil. A žiaľ, mnohé už nedokážem zmeniť ani napraviť. Ale upokojuje ma to, že aj keď ma bude Pán Boh brať na zodpovednosť, už nemusím vidieť len seba, svoje výkony, zásluhy, omily, pochybenia, zlyhania, ale oveľa viac môžem hľadiť na Krista. Sám zo seba by som neobstal, ale mám Ježiša Krista. Jeho pokoj je v mojom srdci. Jeho mnohé zasľúbenia z písma mi svietia ako také jasné hviezdy vo vesmíre. A takýto pohľad a pokoj prajem aj vám, aby ste v odvahe viery prežívali dni staroby v Kristu a s Kristom. Aby ste boli schopní neskreslene sa pozerať na svoj vlastný prežitý život,
na jeho víťazstva i prehry, na svetlé i tienisté stránky, a to bez akéhokoľvek zúfalstva a rezignácie. Takýto pohľad nech nás učí ďakovať Pánu Bohu za to, že nám bol na doterajšej ceste života útočišťom, silou a pomocou v súžení vždy osvedčenou. Zároveň nech nám takýto pohľad pomáha aj pevne dúfať, že to najkrajšie z nášho života je ešte len pred nami. Ako to hovorí aj Vladislav Fričovský v jednej zo svojich básní. To najkrajšie, to ešte iba príde. Mať nádej večného domova v nebesiach, kam prídeme, až sa nám raz nachýli deň na tejto zemi, to je ten najlepší liek na našu starobu. V svetle tejto nádeje je veriaci človek schopný i poslednú fázu svojho života na zemi žiť na Božiu česť a slávu, pre vlastnú radosť i na prospech svojich blížnych. Jeho staroba bude naplnená rozvážnou múdrosťou a prinesie stopy Božieho požehnania. Amen.